Dobrý deň ľudia, vítam z internetový Magor a budeme sa rozprávať o mojom kocúrovi. Áno, je to kocúr kokeš a možno ho aj uvidíte. A urobím, ne že urobím, ale proste bude s ním video, takže videa budem s ním točiť, až keď sa s ním niečo nestane. Ich stane, tak si zoberieme niekoho iného. A keď tak vám pošlem, že bude že mám potkanál, alebo to mám aj. No a proste ideme sa o ňom rozprávať. Takže zobrali sme ho v Maďarsku a ten druh je celkom vzácny druh a on nemá meno. A on je vlastne kráľovská mačka, takže vlastne za rok mám vypočítané, že jeho otec umre, čo je vlastne kráľ všetkých mačiek a vlastne keď umre, tak on bude kráľ všetkých mačiek. Takže ten najvyšší z mačiek, takže nejaký veliteľ napríklad Gegu. Ale bol úplne taký miniatúrny, taký malinký kokeško, budeme mu hovoriť kokeško, pretože aj tak sa volá kokeš. A taký malinký pidi. A to normálne sme si mu zobrali, kúpili sme mu darček, hračku a hral sa s ňou. Ale on ku mne nepôjde, že si ku mne lahne, pretože nie, že to je mačka, že psi za tebou dojdú a oni si láhnú a začnú sa s tebou hrať. On kvôli tomu, pretože ja som mu robil zle. A doteraz sa ho ľutujem, pretože ho veľmi mám rád a keď ho idem pohľadkať, tak na mňa zaútočí, pretože si myslí, že mu idem ublížiť, pritom to je nepravda. A asi viac nemám, potom prišli potkani a začali ho otravovať. A to je vlastne všetko, takže keď ho dajte like, keď budem mať 20 odberateľov, tak to vám poviem, ukážem vám ho. Bude video s ním, takže dajte like, odber, aj šernite toto video, takže zdieľajte a motivujte svojich kamarátov, nech mi dajú like, dobre? Takže majte sa pekne, prajem vám pekný večer a zdravia z internetového Magora. Čus.